Nie je to tak, ako bolo predtým. Hluk aj prítomnosť sa cíti každý deň. To je ako keď máte jeden hluk a keď je veľa hlukov, to je ako orchester. Takto opisujú svoj život pri veterných turbínach obyvatelia Padiny Daniel Petráž a Pavel Brezina. Vetropark Kovačica s 38 turbínami je už niekoľko rokov dominantou tejto časti Banátu a v jeho blízkosti pribudol aj novší vetropark Pupin so 16 turbínami. V okruhu 20 až 30 km od Padiny sa tak sústreďuje najväčšia koncentrácia veterných projektov v Srbsku. Miestni hovoria, že popri rečiach o zelenej energii vnímajú aj jej tienisté stránky. Keď je žatva pšenice, vidíme, že okolo vetroturbínov sa čoraz čašie môže ráno začať kosiť pšenica, skrze toho, že rosa nie je. Keď je nedostatok vlahy, tak je to ešte väčší vplyv. Znamená, keď je rok ideálny, tak povieme, z veľa dažďov, s pekne rozporedenými dažďami, je ten vplyv menší, lebo tá rosa nie je toľko presudná, tak povieme, za preživovania rastlinov. Keď ide o to, že je veľmi málo vlahy podzemnej, aj názemného dažďu, tak tá rosa môže byť toľko dostatočná, aby tá rastlina prežila, aby prešla ten krízny periód v akom takom stave životnom. Prichádzame do záveru, že to sú nejaké turbulencie vzduchu, ktorý vetor, keď prejde cez turbínu, on troška zatalasá. Aj tie talasy troška zoberú tú rosu a jednoducho. Menej je tých podzemných hlístov, oni sú nám ako indikátor plodnosti zemi. Ak nie je to hlísty, nie je to mikrobiologické procesy, nestvára sa humus, čiže sa zmenšuje humus, neroztvárajú sa bylinné tie ostatky. Takže to je to, jednoducho pôda je menej plodná. Hluk postojí, znamená niektorým zvieratám to smäta, niektoré sa prispôsobili, znamená tu nám ostali čoraz líške, možno niektorí vlke sú tu zriedkavé, aj vrany. Srny sa v značajnej miere rozutekali, určite im to smäta. Oni sú také, ktoré utekajú predátorov, aj to je niečo, čo im určite robí smätne, že nepočujú toho predátora, tak radšej sa sklonia ďalej, znamená, oni rozutekali sa. A hlavne ten hluk je, čo sa mňa týka, najviac, čo cítime. To utýka aj na náš nočný sen, aj na psychický pokoj, keď to počúvame často. Popri výhradách nemožno prehliadnúť ani to, že vetropark priniesol do tohto prostredia aj isté pozitívne zmeny. A pozitívne, čo priniesol, možno by sa mohli pripomínať cesty. Ale teraz, či nám tie cesty prídu o hlavu, za druhé veci to ešte zbadáme. Hlavný, čo ako prednosť sa nám poľnohospodárom páčila, že budeme mať tvrdé cesty, ako čo majú rozvité štáty v Európe. Sa nám to zdalo, že to je dobré. Má to dobré strany, blato sa nezniesie, ale zase nie sú také rovné cesty, ako čo by mali byť. Inak vo Vojvodine je viac ako 60% územia vysoko citlivé na veternú eróziu a viac ako 36% stredne citlivé. Aj napriek tomu v okolí Padiny sa plánuje s výstavbou ďalšej vetroelektrárne, ako hovoria najväčšej v Srbsku, ktorá bude mať až 142 veterných turbínov. Plánovaná vetroelektráreň Samoš má vzniknúť na viac než 17 000 hektárov najkvalitnejšej pôdy južného Banátu. Miestni ekologickí aktivisti a aktivistky varujú pred stratou plodnej pôdy, mikroplastikov z turbín a ich prílišnou blízkosťou k dedinám, čo podľa nich môže ohroziť ľudí aj prírodu. A napokon sami obyvatelia hovoria, že sa boja o pôdu, prírodu a o pokoj, ktorý sa z Padiny postupne vytráca. Že by som mohol si rozhodnúť, či podporím, či nepodporím takéto veci. Myslel by som sa rozumieť do toho, vidieť nejaké výskumy, alebo voľačo, či je to dobre, či to môže utýkať na nás, či nie, a či to zbadáme, keď sa spraví a potom bude už pozdie. Generálne by poľnohospodári radi, že dozná. Ako máme tu, čore, to sme pristáli, nevedeli sme, alebo ako goda je, spravené moje, tak to nám je dosť. Myslím, že to je odpoveď väčšina poľnohospodárov. Takže my by sme najradšej boli, ak sa tu zastane.